Šialenstvo, ktoré sa v týchto dňoch odohráva v slovenskom verejnom živote, už ďaleko presahuje akékoľvek známky racionálneho konania a teda nádeje, že sa tu nájde zhoda na dodržiavaní akých takých pravidiel príčetného správania. Je o mne známe, že pracujem hlboko do noci a tak som občas prepínal na Národnú radu Slovenskej republiky zo zvedavosti, čo sa tam deje. O 4:30 nad ránom som tam videl obrázky ako z nejakej uzavretej nemocničnej izby na psychiatrii, v ktorej niekto zabudol vypnúť skrytú kameru. Poslanec z lode bláznov už 6. hodinu, čím prekonal aj prejavy Fidela Castra, ale len v dĺžke. Nie obsahu, číta nezmyselné čísla, pletie sa mu jazyk, ťažko dýcha a musí sa čoraz častejšie napiť, predsedajúceho bolí krk, jeho prísediaci sa rozcvičuje, spravodajca spí. A ja som sa pristihol pri tom, že som sa na celý tento absurdný cirkus pozeral ako spoza skla na svet, ktorý mi je cudzí a s ktorým nemám nič spoločné. Všetci sa ešte pamätáme na časy, keď Beblavý, Poliačik, ale aj Simona Petrík, dnes už poslankyňa Progresívneho Slovenska, nocovali v parlamente a Matovič im vyčítal, že kempovanie v sále nemá zmysel. Ale toto je už príliš. Už nie len jedna strana, ale celý parlament sa zmenil na loď bláznov bez kormidelníka, ktorá v tejto chvíli už ani nevie, kam ju to unáša. Je absurdné a v rozpore so základným verejným záujmom, a teda v rozpore so zásadami demokracie ako takej, aby parlamentná menšina svojvoľne ohrozovala prijatie najdôležitejšieho zákona roka, od ktorého závisí chod celej spoločnosti. Ak pri iných príležitostiach práve títo ľudia radi moralizujú, že povedzme o zahranično-politickej orientácii štátu by sa nemali viesť spory, tak tisícnásobne to platí o schválení štátneho rozpočtu. V momente, ako si za rukojemníkov zoberiete všetkých občanov, už to nie je politický boj, už je to vedomá deštrukcia štátu, keď sa opozícia už ani netají cieľom čím horšie, tým lepšie. Podľa môjho názoru v takýchto kritických situáciách musí existovať mechanizmus, ako zabezpečiť, aby parlamentná rozprava prebiehala v určitých rámecoch, aby rečníci hovorili k veci a aby nemali možnosť blokovať prijatie štátneho rozpočtu jalovými táraninami. No kým nie je takto upravený rokovací poriadok, v plnej miere podporujem odvážne rozhodnutie predsedu parlamentu, ktorý vzal na seba politickú zodpovednosť a túto nezmyselnú rozpravu rázne ukončil. Samozrejme, opozícia ruka v ruke s červenými deníčkami a politickými think tankmi okamžite začali jačať, že toto je útok na právny štát. Útokom na právny štát je táto sabotáž, ktorá už trvá vlastne odvtedy, kedy v rozpore s elementárnymi zvyklosťami právneho štátu politici súčasnej opozície na čele s ich hovorkyňou pani Čaputovou absurdne oddialili predčasné voľby 10 mesiacov po vyslovení nedôvery vláde, čo je ďalší nechcený svetový rekord. Oni sa vlastne ani netaja svojimi temnými zámermi, keď pasažier lode bláznov Peter Polák po niekoľkých hodinách nezmyselného čítania na priamu otázku premiéra Fica, prečo to robí, odpovedal, že potrebujem oddialiť čo najviac rokovanie o tom USP. Povedzte mi, na čo im je fungovanie špeciálnej prokuratúry ešte niekoľko mesiacov. Na to, čo nestihli vymyslieť a spáchať za tých 10 mesiacov provizória po páde ich vlády. Snažiť sa za každú cenu nájsť dôvod, ako pozatvárať politických protivníkov? Má takto vyzerať demokratický právny štát. Otvorte oči a pochopte, že o ten tu nikdy nešlo. A zodpovednosť za to nenesú len cirkusanti z lode bláznov. Ak lídri Progresívneho Slovenska a KDH odpovedali na otázku RTVS, či budú presviečať Igora Matoviča, aby prestal s deštruktívnym naťahovaním diskusie, že takáto možnosť vraj neexistuje, prijali svojím alibizmom spoluzodpovednosť za to, čo sa tam deje.